Pavol Gašpar je oficiálne novým šéfom Slovenskej informačnej služby. Opozícia za to kritizuje Petra Pellegriniho a hovorí, že nerešpektoval odbornosť a je predĺženou rukou vlády a Roberta Fica. Vitajte pri sledovaní témy. V štúdiu vítam Zuzanu Števulovú, členku Výboru Národnej rady Slovenskej republiky na kontrolu činnosti Slovenskej informačnej služby. Príjemný deň. Dobrý deň. A Samuela Migala, podpredsedu spomínaného výboru. Dobrý deň. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. Tak, pán Migal, nerešpektoval pán prezident odbornosť? To by som asi v tejto chvíli pomerne dosť rozporoval, pretože pán Pavol Gašpar, ktorý má počas svojej kariéry čo to odpracované v policajnom zbore, čiže v tomto by som to asi nejako nerozporoval. Na druhej strane ide ale o politickú nomináciu a keďže to bola voľba strany Smer sociálna demokracia, tak bola to voľba nášho koaličného partnera. Áno, ale ešte ostaneme prosím pri tej odbornosti, pretože to je vyčítané, že prezident nerešpektoval odbornosť. Pavol Gašpar vyštudoval právo na Paneurópskej vysokej škole, pôsobil ako policajný vyšetrovateľ v Nitre, neskôr na NAKA v Bratislave, pracoval v kancelárii súdnej rady, taktiež bol aj asistentom sudcu Najvyššieho súdu, pôsobil aj ako vyšší súdny úradník na okresnom súde v Nitre, taktiež pracoval ako advokát, bol to štátnym tajomníkom na ministerstve spravodlivosti. Toto stačí, aby niekto s takýmto profilom mohol šéfovať Slovenskej informačnej službe? No, pozrite, v spravodajskej službe je veľmi veľa kariérnych spravodajských dôstojníkov, ktorí si odborne zastávajú svoju prácu. A ja som presvedčený o tom, že pokiaľ ide v tomto prípade o politickú nomináciu, ako som hovoril, tak samozrejme s týmito predpokladami, ktoré ste teraz vymenovali, ten základný predpoklad tam je, ale v prvom rade musí mať človek, ktorý je vo vedení takejto veľmi dôležitej inštitúcie na Slovensku, musí mať v prvom rade manažerské zručnosti a musí vedieť aplikovať na tie spravodajské podmienky, čo z môjho pohľadu zatiaľ podľa tých krokov v pozícii námestníka s riadiacimi právomocami Slovenskej informačnej služby si myslím, že vykonával zodpovedne a naozaj tá služba zabezpečovala to, čo má zabezpečovať, že o nej verejnosť nemá vlastne ani počuť. Pani poslankyňa, tento profesný background toho daného človeka, neberme do úvahy teraz momentálne politickú nomináciu, stačí na to, aby takýto človek s takýmto profilom, s takouto profesnou kariérou proste mohol vykonávať funkciu šéfa SIS? Z môjho pohľadu to nestačí a my sme to od začiatku kritizovali, pretože aj ako povedal môj kolega, pán Migal, naozaj Slovenská informačná služba je veľmi významná a dôležitá inštitúcia, zabezpečuje vlastne bezpečnosť krajiny utajovaným spôsobom. A žiaľ, pán Gašpar v podstate nemá jednak profesionálne skúsenosti z prostredia tajných služieb alebo akýchkoľvek podobných bezpečnostných zložiek s výnimkou tej krátkej práce v policajnom zbore, ale takisto v jeho životopise nie sú ani skúsenosti, ktoré by nám hovorili, že má skúsenosti s manažovaním inštitúcie, ktorá zamestnáva niekoľko desiatok alebo stoviek ľudí, ktorá príjma vlastne prostriedky zo štátneho rozpočtu a pracuje utajovaným spôsobom. Čiže z nášho pohľadu tá jeho hlavná skúsenosť alebo dôvod, pre ktorý on bol vlastne ešte začiatkom roka nominovaný vládou vo vzťahu ku bývalej prezidentke Čaputovej, je naozaj to, že je synom Tibora Gašpara, keďže bolo dlhodobo verejne známe, že pán Gašpar starší bol zvažovaný na túto funkciu a keďže teda čelil trestnému stíhaniu, obvineniu, respektíve obžalobe, tak takáto osoba sa nemohla dostať na čelo SIS. Ja by som na to možno len krátko zareagoval, že opäť raz hovorím to, čo som povedal na začiatku, ide o nomináciu nášho koaličného partnera a pre mňa dôležitejšie ako to, čo hovorí kolegyňa, je naozaj to, že za pánom Pavlom Gašparom už za tú krátku dobu je vidieť výsledky, že naozaj spravodajská služba sa neotriasa v základoch dôveryhodnosti, ako to bolo v predchádzajúcom volebnom období, ale naozaj tá výmena spravodajských informácií podľa mne dostupných informácií naďalej funguje na
veľmi dobrej úrovni, že pán Pavol Gašpar sa stretol napríklad s partnerom na jeho úrovni napríklad na Ukrajine, kde dohodol bilaterálnu spoluprácu výmeny informácií, ktorá je veľmi dôležitá, obzvlášť v dnešnej dobe, keď vidíme vojnu za našimi východnými hranicami. Súvisí to samozrejme s nelegálnou migráciou, s obchodovaním so zbraňami a podobne. Ďalšia vec, že Slovenská informačná služba je aj naďalej stabilným partnerom, povedzme, v tom legendárnom Bernskom klube, a kde Slovensko naozaj považujú za dôležitého a silného partnera, stabilného partnera, dôveryhodného v prvom rade partnera pri výmene informácií, pretože na rozdiel od toho, keď opozícia na čele s bývalou predsedničkou výboru na kontrolu Slovenskej informačnej služby strašila tým, že dochádza tu k akémusi obmedzeniu výmeny informácií so spojencami, práve naopak tá výmena informácií, keďže predbieha aj smerom von zo Slovenska, aj smerom naspäť sú prijímateľmi spravodajských informácií naši spravodajskí dôstojníci, tak tá výmena informácií je dobrá a svedčí o tom aj fakt, už len dokončím, že v rámci spolupráce aj s policajným zborom a s ďalšími bezpečnostnými zložkami Slovenská informačná služba prispela k tomu, aby sa podarilo odvrátiť útoku, povedzme, na duhový pochod alebo zabezpečiť bezpečný priebeh podujatí, ako bol napríklad koncert AC/DC alebo ďalšie veľké podujatia, ktoré tu boli. Hrozil tu napríklad podobný útok, ako bol v Českej republike na univerzitu. To sa vďaka výmene týchto spravodajských informácií podarilo odvrátiť. Čiže za mňa sú toto fakty, ktoré svedčia o tom, že nemám dôvod v tejto chvíli nejakým spôsobom spochybňovať nomináciu Pavla Gašpara na post riaditeľa Slovenskej informačnej služby. Pani poslankyňa, vám tieto fakty nestačia? Nemôžete dať tomu človeku šancu, aby ukázal, že na to má napríklad? Tak v prvom rade, ako keby samozrejme my s ním spolupracujeme, keďže on už v podstate od februára, myslím, je povereným námestníkom, takže nedá sa povedať, že by sme mu tú šancu nedávali. Zároveň však ale platí, že do tejto funkcie nastúpil vlastne bez nejakých predchádzajúcich skúseností a nejakej kredibilnej histórii. A vo vzťahu k tomu, čo pán Migal práve povedal, ja chcem poukázať na to, že my napríklad nemôžeme ani potvrdiť, ani vyvrátiť tieto informácie, pretože tým, že vlastne výbor pre kontrolu činnosti si zostal nefunkčnený, lebo koalícia odvolala jeho predsedničku Máriu Kolíkovú, tak my nemáme šancu momentálne diskutovať s pánom už súčasným riaditeľom SIS Gašparom na pôde, ktorá je na to určená, čo je práve ten kontrolný výbor. A tiež by som chcela poukázať na to, že počas jeho funkcie, vlastne keď de facto riadil SIS, sme tu mali aj ten kontroverzný prípad pána Marčevského, ktorý k nám prišiel vlastne z Českej republiky po tom, čo už boli známe informácie o tom, že pre Voice of Europe sa pokúšal vlastne robiť činnosť, ktorá je priamo proti záujmom Slovenskej republiky aj Európskej únie, korumpovať vlastne zrejme aj poslancov Európskeho parlamentu a podobne. A napriek tomu, že pán Pavol Gašpar už vtedy riadil SIS, tento človek sa k nám dostal, získal u nás dočasné útočisko a veľmi dlho trvalo. Vieme, že až teraz vyšlo najavo, že až v júli bola zrušená tá dočasná ochrana pánovi Marčevskému, čiže on tu mohol niekoľko týždňov pobudnúť. Pre mňa je otázne, že keď SIS teda mala tie informácie o ňom, že prečo nedošlo k spolupráci s ministerstvom vnútra, ktoré mohlo oveľa skôr zakročiť. Tam bolo niekoľko mesiacov, kedy bol priestor, ak by bola SIS posunula tie informácie. Ja neviem, ako to bolo, to by sme všetko mohli zodpovedať práve na tom výbore. A tiež pokiaľ ide o tú hrozbu bezpečnostnú na Pride, tak keďže tiež poznám pozadie toho, akým spôsobom sa to vyvíjalo, tak viem, že tie informácie na Slovensko boli posunuté z Europolu, keďže jadro tých útočníkov pôsobilo v Českej republike a Europol ich získal aj zo súkromných zdrojov. Pán Migal, reagujte na to. Začnem od konca, začnem od toho prípadu, o ktorom hovorila pani kolegyňa. No v prvom rade je to aj úloha spravodajskej služby a aj výsledok spolupráce medzi Slovenskou informačnou službou a Policajným zborom Slovenskej republiky, že tento pán už na Slovensku dnes nie je. Možno sa vám to zdá, že to trvalo dlho, ale ja som sa skutočne o tento prípad zaujímal ešte v čase, keď rezonoval mediálne a ja som dostal odpoveď od ministra vnútra presne k tejto skutočnosti, že sa očakávalo na ďalšie podrobné informácie a dnes, ako vidíte, už tento človek na Slovensku nie je, pretože bol považovaný za bezpečnostnú hrozbu a je to teda výsledok aj práce Slovenskej informačnej služby, že takéto informácie sme o ňom mali, pretože štát musí pracovať a postupovať na základe
oficiálnych informácií, aj oficiálnych spravodajských informácií a nie na základe novinových článkov. A čo sa týka samotného výboru pre kontrolu Slovenskej informačnej služby, no nemáte pravdu, pani kolegyňa, nie koalícia zablokovala tento výbor, ale zablokovala ho opozícia, pretože uvedome si jeden fakt, že tento výbor patrí do nominácie opozície, vo vašom prípade podľa vašej dohody v opozícii strany Sloboda a Solidarita. A keďže bolo jasné, že pani Kolíková porušila rokovací poriadok, respektíve porušila zákon pri tom, keď neviedla rokovania výboru tak, ako by ich mala podľa zákona teda viesť, tak na základe toho sme dospeli k tomu názoru, že sme sa zhodli na tom, že opozícia by mala nominovať nového šéfa tohto kontrolného výboru. Mňa veľmi mrzí, a vy ste na tom výbore boli, že napriek tomu, že pani Kolíková bola upozorňovaná na to, že môže dôjsť k takejto situácii, že výbor bude zablokovaný a nebudeme môcť tam práve na tejto platforme, ktorá je na to určená, diskutovať práve o problematike Slovenskej informačnej služby, tak práve tým, že ona to síce vedela, že bude odvolaná, že zablokuje výbor, tak presne takto postupovala tak, ako postupoval jej stranický kolega Juraj Krupa, ktorý v minulom volebnom období rovnako zablokoval výbor pre obranu a bezpečnosť, ktorý 4 mesiace nemohol zasadať. Mňa to veľmi mrzí, že sme sa do takejto situácie dostali a bude teraz na nás, aby sme v parlamente jednoducho našli to riešenie, ale je to naozaj, musím povedať, v tomto prípade maslo opozície, pretože opozícia sa musí dohodnúť na tom, akého kandidáta navrhne na funkciu predsedu tohto výboru a my sme deklarovali od začiatku, že tento výbor patrí opozícii a opozícia ho má správovať tak, ako sa patrí. A už len dopoviem, že práve v tej chvíli, keď sa odvolávala pani Mária Kolíková, mohla poveriť jedného z podpredsedov, ktorý by viedol tento výbor. Jedným z podpredsedov som aj ja a ja verejne môžem povedať, že v prípade, že by to urobila, ja by som nerobil žiadne eskapády a len technicky pracoval na tom, že by napríklad výbor mohol zasadnúť, pretože dnes ho nemá kto zvolať, keďže nie je predseda. To som sa chcel opýtať, aby tomu diváci rozumeli. Čiže vy ako podpredseda nemôžete zvolať výbor? Nie, pretože nemám na seba prenesené kompetencie výboru. Jednou z kompetencií predsedu výboru je aj zvolávanie tohto výboru. To znamená, že ja ako podpredseda v čase, keď je riadne zvolený predseda, môžem ho zastupovať počas rokovania, napríklad kde aj je prítomný, alebo z poverenia, keď zhodou okolností osobne sa nemôže zúčastniť tohto výboru, tak ho môžem zastupovať, ale musím byť poverený tým predsedom, aby som mohol tento výbor zvolať. Takže... Pani poslankyňa, opozícia, medzi sebou ste sa nejako rozprávali o tom predsedníckom poste, že ako s tým naložíte? Tak samozrejme, že komunikujeme s partnermi, sme spoločne v tom výbore, ale v prvom rade by som chcela povedať, že my tú situáciu vidíme diametrálne odlišne ako naši koaliční partneri. Pretože z môjho pohľadu naozaj to, že Mária Kolíková údajne porušila vedením výboru zákon alebo rokovací poriadok, to sú len tvrdenia. V prvom rade toto tvrdí koalícia a tvrdila to počas jej odvolávania. My sme vyvraceli ich argumenty. Tu vôbec nemáme zhodu na tom, či došlo alebo nedošlo k porušeniu rokovacieho poriadku. V podstate sa stalo to, že koalícia uplatnila svoju vlastnú silu, to, že teda má väčšinu poslancov v parlamente a boli schopní nás prehlasovať pri odvolaní Márie Kolíkovej. My jednoznačne za Máriou Kolíkovou stojíme aj za tým, že teda ona neurobila nič zlé počas toho, ako som ja bola som na všetkých výboroch. Nie som si ja vôbec vedomá toho, že by tu bol akýkoľvek validný dôvod na jej odvolanie a z môjho pohľadu to skôr bola pomsta za všetky tie veci od vlastne pána Lučanského a podobne, čo je vlastne koalícia non-stop vyčíta. A nemôžem sa ani stotožniť s tým tvrdením, že je to údajne teda naše maslo, pretože v zásade platí, že ten výbor je opozičný. To znamená, že na jeho čele podľa tradície je vždy opozičný poslanec a poslankyňa. Podľa parlamentných dohôd tento post patrí strane SAS. Tá nominovala Máriu Kolíkovú. Je to jej vôľa, kto bude nominantom SAS na čele tohto výboru a koalícia vlastne mocensky len pre svoju početnú výhodu presadila, že táto vôľa bola v podstate prepísaná. Čiže... Pán poslanec, pomstili ste sa? Myslím teda koalícia. Ešte raz, ja počúvam tieto protiargumenty z druhej strany, ale tu nie sú dôležité slova, ale sú dôležité fakty. A faktom je naozaj tento list, ktorým sa pani
Mária Kolíková obrátila na generálneho prokurátora napriek tomu, že nemala mandát zo strany výboru, kde sa podpísala v hlavičke ako poslankyňa Národnej rady a predsednička osobitného kontrolného výboru a zároveň v tele listu, citujem, obraciam sa na vás otvorene ako opozičná poslankyňa, súčasne predsednička osobitného kontrolného výboru SIS pri Národnej rade. Na to, aby pani Mária Kolíková takto postupovala a posielala v mene predsedničky výboru takýto list, by musela mať mandát zo strany výboru. To znamená, že my ako výbor, ako členovia výboru na kontrolu Slovenskej informačnej služby, by sme sa museli v hlasovaní uzniesť na tom, že má požiadať generálneho prokurátora o tom, aby preskúmal štatút a rozhodnutie o zmene štatútu Slovenskej informačnej služby. V prípade, ak by to urobila ako poslankyňa Národnej rady, samozrejme na to právo má, ale nemôže zastupovať výbor bez toho, aby sme jej ako členovia výboru udelili mandát k tomu. Čiže toto bolo také základné porušenie. Druhá vec bola možno nechcená, ale prezradenie identity spravodajského dôstojníka po našom externom rokovaní v priestoroch Slovenskej informačnej služby. No a samozrejme tie verejné vyjadrenia o tom, že ako funguje, respektíve nefunguje Slovenská informačná služba. Poprosím vás reakciu a vrátime sa naspäť k Pavlovi Gašparovi. Tak ja si myslím, že toto sme už veľakrát preberali z nášho pohľadu. Jednoznačne v tom liste Mária Kolíková len skonštatovala skutočnosť, že je poslankyňa a že je predsednička výboru. Na tom nebolo nič tajné ani protizákonné. Ona nikde netvrdila, že má mandát a že koná za výbor v tomto a že by ju bol výbor týmto poveril. Takisto pokiaľ ide o vyzradenie toho mena, myslím si, že pokiaľ ja viem, tak tento pán sa zúčastňuje dlhodobo rôznych verejných aktivít za SIS, do rôznych výborov je nominovaný, už aj v minulosti bol spomínaný predsedom vlády, nechcem konkretizovať, aby sme už ďalej... Áno, Igorom Matovičom pri menovaní tej šialenej komisie na vyšetrovanie neviem čoho, to bolo na úrade vlády. Áno, ale áno, a druhýkrát to povedala potom pani Mária Kolíková, ale musím s vami nesúhlasiť, tento konkrétny spravodajský dôstojník sa podľa mojich vedomostí zúčastňuje iba zasadnutia výboru na kontrolu Slovenskej informačnej služby, ktorý pôsobí v utajenom režime. Dobre, nechajme to, vráťme sa k novému... A môžem ešte reagovať, lebo pán Migal mi skočil do reči. Ja som len teda chcela povedať, že nechcela som konkretizovať, ktorý predseda vlády to bol, pretože presne toto práve urobil pán Migal, čo vyčítajú pani Kolíkovej, že teraz si to vlastne každý môže dohľadať, o koho identitu ide. Podľa môjho názoru naozaj tu k porušeniu zákona nedošlo. Nemáme jediné rozhodnutie jediného orgánu policajného zboru. Ak mali ste pochybnosti, mohli ste podať trestné oznámenie. Takéto neexistuje. Všetko sú to len rovinná tvrdení. To stále ešte môžeme urobiť, alebo respektíve polícia vie konať aj ex offo. Prosím. Dobre. Pavol Gašpar je garanciou toho, že nebude zneužitý na politický boj? No, z môjho pohľadu, teda okrem tých výhrad, ktoré sme tu už prezentovali profesionálnych, ja sa obávam, akým spôsobom on bude využívať svoju funkciu. Najmä teda si ja nie som istá jeho morálnym a hodnotovým profilom, pretože keď sa aj pozrieme napríklad na to, akým spôsobom on komunikuje na sociálnych sieťach, však olajkoval alebo osrdiečkoval status generálneho prokurátora o tom, že postavil vlastne prokurátora Šureka mimo službu. Teraz vlastne včera mal zase status k tomu svojmu vymenovaniu, kde povedal takú kontroverznú vetu, že chápe bedákanie, alebo parafrázujem to, opozície voči nemu tie výhrady, ale že to nebude komentovať, čo buď bol nešikovný výrok, alebo pri nejakom preháňaní by sme to pomaly mohli považovať za vyhrážanie. Ja si myslím, že... A samozrejme všetci si pamätáme to, že akým spôsobom komunikoval na tej odpočúvanej chate, keď sa to týkalo jeho otca, Tibora Gašpara. Čiže z môjho pohľadu by jeden šéf SIS naozaj mal minimálne opatrnejšie komunikovať vo verejnom priestore. Mal by si byť vedomý, že ak chce zastávať takúto funkciu, tak tá komunikácia aj na sociálnych sieťach by mala byť výrazne limitovaná, tak aby mu nebola možná vyčítaná. A zo všetkých týchto dôvodov ja mám samozrejme obavy, akým spôsobom bude SIS vedená, ale zase v tomto sa musíme aj zhodnúť s pánom Migalom. Už raz je vymenovaný, čiže budeme s ním musieť spolupracovať, tak ako sme s ním spolupracovali doteraz. A v prípade, že koalícia umožní sfunkčnenie tohto výboru, tak budeme samozrejme jednak prítomní na tom výbore, budeme s ním spolupracovať, ale zároveň budeme aj pozorne kontrolovať, akým spôsobom. Kde máme istotu, že nový šéf SIS nebude posúvať informácie koaličným stranám?
No, v prvom rade zareagujem na kolegyňu, ktorá hovorí o tom, že keď koalícia umožní sfunkčnenie výboru, no opäť raz, my s tým nemáme najmenší problém a my budeme radi, keď ten výbor bude funkčný, pretože tak ako som už povedal, je to presne tá platforma, na ktorej sa máme baviť aj o týchto možno komunikačných veciach riaditeľa Slovenskej informačnej služby a koniec koncov kontrolovať spravodajskú službu ako takú. Preto sme tam poslanci boli zvolení do tohto výboru a tento výbor je mimoriadne dôležitý práve na to, aby sme sa tam bavili aj o týchto otázkach, ale v každom prípade spravodajská služba práve touto kontrolou, ktorá by mala byť, možno následne aj keď by sa nám podarilo vytvoriť tú komisiu na kontrolu odposluchov, o ktorej sa už hovorí cez niekoľko volebných období, tak by to bol ďalší krok k prispeniu a zvýšeniu dôveryhodnosti spravodajskej služby ako takej. Ja budem len veľmi rád, keď spravodajská služba... Budeme už o chvíľu končiť. Práve pod týmto vedením opäť raz získa dôveryhodnosť, akú by si zaslúžil. Dobre, a tá odpoveď na moju otázku? A teda? Nemáme tú istotu, že sa nebudú posúvať informácie smerom ku koalícii? No, ja verím tomu, že riaditeľ, tak ako aj ďalší spravodajskí dôstojníci budú postupovať striktne podľa zákona. A v prípade, že by to tak nebolo, že budú takéto informácie, tak presne sú na to ďalšie mechanizmy, ktorými by sa tomu malo zamedziť. Ale hovorím, spravodajská služba, ja som presvedčený o tom, že pod takýmto vedením bude fungovať podľa zákona. Dobre, vypočujme si ešte teraz stanovisko, alebo včera po menovaní sa aj Pavol Gašpar vyjadroval pre médiá. Režia, poprosím o dokrutku. Teraz, keď môžem za prítomnosti Kámier poďakovať jednak prezidentovi Slovenskej republiky za vymenovanie do tejto funkcie, jednak vláde Slovenskej republiky za nomináciu na túto funkciu. Nechcem sa teraz vyjadrovať nejakým svojim najbližším plánom. V krátkej dobe chcem verejnosti aj vám, médiám, predstaviť koncepciu rozvoja Slovenskej informačnej služby, kde budú definované jednak krátkodobé ciele, ktoré by mali obsiahnuť moje potenciálne funkčné obdobie a jednak dlhodobé ciele, ktoré by mali presahovať a ktoré by nemali byť závislé na tom, aký riaditeľ v súčasnosti službu vedie. Prezradil vám pán prezident, prečo tak otálal s vašim vymenovaním? To nebolo predmetom debaty a mňa ani neprináleží sa k tomu vyjadrovať. Takže... Ako chcete napraviť tú pošramotenú povesť? Potom urobím, ja si nemyslím, že SIS má pošramotenú... Vzhľadom na tie trestné stíhania, ako chcete napraviť tú tajnú službu? Viete čo, to je dlhšia téma. Ja tým, že už som oficiálne riaditeľom od dnešného dňa, sa pokúsim trošku viac tieto témy komunikovať aj verejnosti. Takže keď môžem, potom by sme si dohodli nejaký rozhovor alebo podobne aj s vami, s médiami. Čo sa v praxi zmení, čo sa týka vašich kompetencií? Pozrite sa, v zásade kompetencií sa toho veľa nezmení. Jednak budem vystupovať smerom dovnútra služby už pod svojím menom, pod svojou identitou. A samozrejme je to veľmi dobrý signál, ešte to by som možno zdôraznil, to veľmi dobrý signál smerom do zahraničia, že služba má po roku vlastne svojho riaditeľa, takže môže nám to v tej zahraničnej spolupráci len pomôcť. Aj si prilepšiť? Čo myslíte teraz? Platovo? Nie, moc nie. Viete garantovať nezávislosť vedenia SIS? Samozrejme. Aj vzhľadom na to, že máte príbuzenský pomer s vašim otcom, ktorý je trestne stíhaný, je tam nejako vyriešený ten konflikt záujmov? To je logické, že s mojím otcom mám príbuzenský pomer. takže neviem, kam tým narážate. No, že máte otca, ktorý je trestne stíhaný aj z členstva v zločineckej skupine a teda či môže vzniknúť nejaký potenciálny konflikt záujmov a či ho máte nejako takto vyriešený ako riaditeľ služby? Pokiaľ viem, tak na Slovensku ešte stále platí prezumpcia neviny. Ja tie trestné konania ani nedozorujem, ani nie som sudca v týchto konaniach, takže sa k nim ani nebudem vyjadrovať. A keďže som zamestnaný v štátnej službe minimálne od marca tohto roku, tak mi to takisto neprináleží. Pani poslankyňa, ako hodnotíte vyjadrenie súčasného šéfa SIS? Tak zodpovedajúco aj tej kritike, ktorú voči nemu máme, špeciálne vlastne na ten konflikt záujmov možný s pánom Tiborom Gašparom, ktorý je otcom pána riaditeľa. Ja si myslím, že by jednoznačne mal vyvrátiť akúkoľvek možnosť toho konfliktu záujmov pred verejnosťou, aby sme mu dôverovali, že naozaj v rodinnom kruhu alebo inom kruhu nebudú posúvané nejaké informácie. Ja si veľmi želám, aby Slovenská informačná služba pracovala nezávisle, tak ako to nakoniec aj Peter Pellegrini povedal. Dobre. Ešte opozícia hovorí aj o tom, že došlo k zobchodovaniu pri tomto menovaní v nadväznosti na funkciu predsedu parlamentu. Je to tak?
Nie je to pravda. Pravdou je, že v podstate o nominácii a vymenovaní riaditeľa Slovenskej informačnej služby mala rozhodnúť ešte pani prezidentka Čaputová. Táto bohužiaľ alibisticky nechala na svojho nasledovníka. Peter Pellegrini hneď, keď prišiel do svojej funkcie, oboznámil sa s touto nomináciou a toto menovanie prišlo po takomto čase aj kvôli pracovnej zaneprázdnenosti, či už riaditeľa služby alebo pána prezidenta. Určite všetky tieto nezmysly o nejakom kupčení a obchodovaní s funkciami rozhodne nie sú. Dobre, ešte vás poprosím stručnú reakciu, lebo už naozaj budeme končiť. Ústavný súd prikázal Slovenskej informačnej službe zničiť výsledky sledovania ex-policajta Zoltána Vargu z roku 2006, ktoré súvisia s kauzou Gorila. To, ak by ste mohli ešte okomentovať. Tak z môjho pohľadu je dôležité dodržiavať rozsudky súdov. My už sme predtým sa na pôde kontrolného výboru o toto zaujímali. Nemôžem povedať, s akým výsledkom, keďže to zodpovedá teda utajovaniu, ale teda ak bude výbor znovu sfunkčnený, tak sa budeme znova zaujímať, že či SIS dodržiava. Ja si myslím, že by sme mali naozaj, tak ako kolegyňa hovorí, rešpektovať rozhodnutie súdu. A videli sme aj teraz koniec koncov, že ústavný súd zamietol sťažnosť Čurilovcov na ďalšie zvukové záznamy, takže treba rešpektovať to, čo súd, a naozaj je to cesta do pekla, keď budeme spochybňovať rozhodnutie súdu, čiže naozaj v tomto sa tu zhodnem aj s pani kolegyňou. Zuzana Števúľová, Samuel Migaľ, ďakujem, že ste prišli do témy. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia, ďakujem za pozvanie. Milí diváci, ďakujem aj vám, že ste nás sledovali. Téma tu bude opäť v piatok. Teším sa na vás. Dovidenia.